Vítajte, toto je najnovšia verzia Volva XC90. Ak si pamätáte to prvé, ktoré bolo vlastne prvým terénnym autom alebo SUVčkom od Volva, tak to bol čistý tank, ktorý mal 6 valce, mal 8 valce, ale zo všetkého najviac mal D5, ktorá bola radový 5 valec. Ale toto auto všetko zmenilo v roku 2015 a od roku 2015 je to stále to isté auto, ktoré má len niektoré štilistické zmeny a má iba 4 valce. Čiže už to nie je ten tank, čo kedysi, ale stále vyzerá tak, že dokáže každého ochrániť, dokáže fungovať ako rodinné auto, dokáže fungovať ako čokoľvek a toto je to najviac, čo môžete mať aktuálne. Je to verzia T8, čo je plug-in hybrid, alebo T8 Recharge, čiže plug-in hybrid a výbava Ultra, čiže tá najvyššia. K dokonalosti a k plnej výbave tu chýbajú už iba 22-palcové disky a ťažné zariadenie. Najväčšie zmeny po modernizácii tej najnovšej, lebo už jedna prebehla, sú v prednej časti. Vidno nové svetlá, ktoré sa približujú Volvo EX90, čo je vlastne elektrický veľký automobil od Volva, SUV typu. Má novú masku chladiča, nový nárazník. Tá maska chladiča je zaujímavá hlavne tým, že má také protichodné do kríža lišty. A toto je ale špeciálna vec, lebo toto auto je Ultra, ale volá sa tá výbava, že Ultra Dark. Je ešte Ultra Bright a tam má tieto pásiky také strieborné. A pásik strieborný aj v dolnej časti, na bokoch. Čiže Volvo čo spravilo, tak vlastne asi zistilo, že tá elektrická cesta nemôže byť jediná, ktorou ide a preto faceliftuje aj tieto staršie modely, čo znamená, že stále si môžete kúpiť rozumné auto za celkom rozumné peniaze, s rozumným priestorom, s rozumnou bezpečnosťou a pekné. Stále to vyzerá dobre. V podstate vtedy, pred tými 10 rokmi, to automobilka navrhla tak, že to auto je aktuálne ešte aj teraz. XC90 má klasické proporcie takého rodinného SUV a pritom má dĺžku 4953 mm. Zaujímavé je, že rázvor je až 2984 mm a to mi pripomína niektoré autá, ktoré sme testovali nedávno. Pripomína mi to Land Rover Discovery, pripomína mi to vlastne X5, pripomína mi to GLčko. Všetky autá tejto veľkosti sú tejto veľkosti. To je celkom logické. A tu pekne vidno, možno, že aj vy budete vidieť, tu Mulberry Red a v rámci toho Dark balíku je čierna farba zrkadiel. Čo je dôležité vedieť, tak tá Ultra je naozaj najvyššia výbava, lebo základ je Core, ten môžete mať od nejakých 71 000 eur. Potom je výbava Plus, ktorá už má takéto 21-palcové disky a od tejto by ste ju nerozoznali zvonka, kebyže má rovnakú farbu a tieto čierne doplnky. A potom na vrchu je táto Ultra. No a tie 21-palcové disky sú celkom zaujímavé a celkom zaujímavé sú aj pneumatiky. Hovorím často o pneumatikách a nezabudnem ani tento raz. Tieto sú Continental Premium Contact 6. A je tu prečiarknutá kvapka, alebo taká kvapka s krížikom. A tá si znamená, že nemáte chodiť po vode. Lebo taký svinský aquaplaning som dostal pri 135 km za hodinu, že normálne nechápem. 275 mm sú široké tie kolestie pneumatiky a odvádzajú vodu asi ako ja neviem, sliky alebo čo. Toto je asi najslabšia stránka handlingu auta na vode, že tie pneumatiky, no spomalil som na 120. A vtedy už to bolo také, že skoro dobré. Tuto by si zaslúžilo niečo také, ktoré nie je zamerané na luxus, na nízku spotrebu, ale skôr je to zamerané fakt na to dynamické jazdenie, lebo predsa len tá T8 má najvyšší výkon zo všetkých prevedení Volva XC90. Volvo XC90 má dva druhy podvozku. V úplnom základe, v tom úplne že najlacnejšom Core, máte EDS-kový, čiže elektronický dumping systém, čiže elektricky ovládané tlmiče, ktoré prešli modernizáciou. Modernizáciou neprešiel vzduchový podvozok, ten je stále pôvodný. Toto je jeho maximálna výška, ktorá reálne dáva určitú priechodnosť. A teraz sa môžeme pozrieť, ako to bude klesať. Teraz to bude klesať do nižšej úrovne, niekedy možno. Čo robíš? Poď dole. Kde si? A už čo si fučí dole, už to padá. No a keď to vypnem, to auto, tak padne až do excess módu. To znamená, že to auto sa teraz ešte zníži. Počuť také troška vrčanie niečoho, toho kompresorika, ako to odfukuje a auto ide najnižšie, ako sa dá, kvôli tomu, aby ste mohli lepšie nastúpiť, lepšie naložiť dozadu tie deti a aby ste to auto mali prístupnejšie. Zase, ak máte offroad režim,
tak v tom momente auto ostáva vysoké aj po zaparkovaní a lezete do neho ako do kamiona. Mám pocit, že mi dali ten najsockovejší kľúč, lebo je škaredý plastový a existujú aj také s koženým povrchom, prípadne dreveným, ale to vôbec nevadí. Toto je zadná časť Volva XC90, ktorá sa takmer nemení. Svetlá sú trochu tmavšie, nárazník je trochu prepracovaný, má tie čierne detaily toho dark prevedenia, má striežku, proste má všetko a má masívny stierač. A neviem, ako by som ho... No, dobre, tomu radšej nejde nič robiť. Otváranie batožinového priestoru je klasicky aj tým podkopávaním pre túto výbavu Ultra. A nezabúdajú ani na označenie XC90 a označenie T8. A tu je napísané, že to je plug-in hybrid. Mne by sa tu ešte páčil taký ten modrý odznačík Polestar, ktorý by posunul výkon, ako sme pri Polestare zvyknutí, tak o 10 koní na 465 zo 455. Ale to je iba môj odhad. Reálne čísla sú možno, že iné. Takže zadok je tiež pekný a špinavý. A je špinavý kvôli tomu, že sme sa naháňali s dažďom. Keď sme vyrážali, tak pršalo a museli sme prejsť 70 km, aby sme našli miesto, kde neprší. Aspoň nie tak. Tú farbu stále až tak dobre nevidno, lebo teraz zašlo slnko, ale dúhu máme prirodzenú a dúha je, prosím pekne vážený, efekt, ktorý vytvára lomom svetla cez kvapky a cez čiastočky vody. Takže tam máme dúhu, tu máme Mulberry Red a pod prednou kapotou je motor. Nečakane, že áno. Otvoríme ho a teraz vidno tú farbu krásne. Poďme si pozrieť motor. Tuto bol taký vypínačik. Áno. Ty vole. To jak vystrelilo hore. Ja neviem, jak to zavrem. To je extrémne vysoko. No, vidno, že tu už behala nejaká kuna, mačka alebo niečo, čo sa sem dostalo. Ale pod kapotou Volva XC90 máte aktuálne dva druhy motorov. Obidva sú 2 litre a obidva sú spárované s nejakým elektrickým doplnkom. Jedno je mild hybrid benzínový, ktorý má označenie B6 a má výkon 184 kW, 250 koní a pridávok 10 kW vo forme mild hybridného elektrického motora. Toto je však niečo kompletne iné. Toto je T8, ktorá má 2 liter dosahujúci 228 kW, 310 koní a elektrický motor s výkonom 107 kW, 145 koní. To znamená, že celkovo sa dostávame na 455 koní a kilowaty si vypočítajte. To len spočítate tých 107 a 310, čiže nie, a 228. Tak, to je dosť. Motor je dostatočne výkonný. Na stovku to auto dostane za 5,4 sekundy a Volvo spravilo to, čím sa vyhrážalo už dávnejšie. Spravilo to, že obmedzenie maximálnej rýchlosti je na 180, lebo niekto si povedal, že už vtedy nezomierajú ľudia. Takže máte jednoznačne dobrú štatistiku. V podstate máte plug-in hybrid, ktorý dokážete nabíjať výkonom 7,4 kW. Tu je nabíjačka, je to AC, iba striedavý prúd, nie jednosmerný. A dokážete nabiť nejakých 14 kWh, na ktorej dokážete prejsť v meste okolo 80, ale celkovo tak 63 až 72 km. Ja mám skúsenosť, že 60 km to auto proste na tú elektrickú energiu dá, pokiaľ nechodíte po diaľnici. Čiže tu je motor, tu je nalievanie do ostrekovačov, troška takže nevidno donútra, takže neviete, koľko nalievate, ale aspoň vám to netečie po motore, ale tuto cez otvory to pretečie blatníkom popri konektore na nabíjanie dole. Vlak. A toto auto má rovnakú prieraznosť. Toto auto je rovnako ťažké. Má 2227 kg ako táto T8 a dokáže potiahnuť príves nebrzdený s hmotnosťou 750 kg a brzdený s hmotnosťou 2400 kg. Zaujímavé je, že tu nie je žiadna koncovka výfuku, ale kufor je celkom schopný. Toto auto sa predáva iba ako 7-miestne a toto je kufor pri 7 miestach. Je tu zo pár háčikov, zásuvka a hlavne je tu vyklápacie dno, pod ktorým môžete mať kábel. Ale je tu ešte jedna vec. Toto si sklopíme. Je to veľmi jednoduché, ale aj keď napríklad tom Land Roveri to bolo elektrické. Neviem kam s týmto teraz, lebo vám idem ukázať niečo. Toto je super vec. Ak sa pýtate prečo, tak je to kvôli tomu, že tu sú háčiky a keď nechcete, aby sa vám napríklad nákup posunul až za zadné sedadla a aby ste sa zašpinili tuto o túto časť, tak si to vyklopíte, prípadne chytíte gumičkou a to môže slúžiť aj ako prak, keď to dobre no nemôže, nevadí.
nevadí. Ale je to celkom praktické auto a v takomto usporiadaní má 640 litrov táto T8. Je to o 40 litrov menej, ako má B6, teda B5, pardon. Na niektorých trhoch je ešte aj B6 stále. Čiže podľa mňa je toto dostatočne veľký batožinový priestor pri tých 5 sedadlách, pri tých 7, no lenže ako si vyklopíte tie ďalšie sedadlá? Musíte si vliezť donútra a potom elegantne zoskočiť. Je to tu 7-miestne auto. Príjemné, rodinné 7-miestne auto s dobrým podvozkom a dostatočným priestorom. Toto je podľa mňa tak 230 litrov. Ten tunel je krásny, že? A toto nie je vôbec ako v tuneli, toto je veľmi priestranný a vzdušný interiér, v ktorom mám v druhom rade celkom dosť miesta, ale dokážem si posúvať sedadlá a ešte aj keď si ich posuniem úplne dopredu, ako to ide, aby tí vzadu za mnou mali dosť miesta, tak ja sa iba trošku dotýkam kolenami tejto sedačky, nad hlavou mám miesta akurát, jedine čo, tak som dosť natlačený tuto na dverovej výplni. Ale keď sa dám úplne dozadu, tak tu mám miesta úplne luxusne, mám tu štvorzanovú klimatizáciu, mám tu výduchy, vešiačik, je tu, čo toto je? Aha, dve USB-Cčka, toto je pekné plastové, také, že odolné, aby ste ten koberček nemali stále zašpinený a je tu jedna výrazná vychytávka. Volva kedysi malovali vstavané detské sedačky. Teraz na týchto to už nie je, na bočných, ale tu v strede je normálne, že vstavaný podsedák pre dieťa. Čo je podľa mňa úplne že super vec, lebo tým pádom dokážete dať jedno dieťa sem s Isofixom, druhé sem s Isofixom a v strede dokáže jedno sedieť tak, ako sa zmestí túto podlakťovú opierku. S držiakmi na nápoje. Je tu všetko, dokonca aj tá panoramatická strecha má dosť... No, dobre. Tak, je tu všetko, dokonca aj tá panoramatická strecha zasahuje až nado mňa a tá roletka je až tuto za mnou, čo znamená, že mi nezavadzia na hlavu. Akože je tu určite nejaké zníženie, ale cítim sa tu veľmi dobre a keď sa trošku rozvalím, tak by som takto dokázal cestovať, koľko by som chcel a ešte mám fakt, že aj tu mám tu aj vyhrievanie sedačiek, ale je to zamknuté, alebo vypnuté, lebo mám vypnutý motor. Poďme do 3. radu, tam sú tiež dve sedadlá, uvidíme, koľko budem mať miesta. Odklápanie je takým mechanizmom a posuniete si to. Jau. A však je tu čosi. Posuniem sa sem, skúsim. Oj. Není to toho miesta až toľko, lebo mám tieto sedadlá posunuté úplne dozadu. Ale mám tu odkladacie priečinky, mám tu držiak na vodu, mám tu výduch a toto keby sa posunie kúsok dopredu, tieto sedadlá, tak mám reálne dosť miesta. Dokonca sú tu aj koberčeky zachytené tými cvokmi. A tu na spodu je voľný výduch, ktorý tam fakt, že nedrží príliš extrémne. To je moc tmavé. Ale neviem, tu by som nedokázal cestovať. Tu mám aj miesta málo na hlavu, ale hlavne, že tu mám reproduktory a svetielka. Sú tu repráky, svetielka, všetko tu je. Akurát, že to nie je úplne že dokonalé uspôsobené na cestovanie vysokých ľudí, respektíve ľudí mojej výšky. Akurát, kebyže sa posunú tie sedadlá viac dopredu a ja si ležernejšie sadnem, tak som celkom v pohode. Najlepšie je, keď sa rovno pri nastúpení pripútate. Čo si veľmi cením je, že v tomto aute je krásne zvolený interiér. Táto bledá koža, blond ju volajú, s týmto drevom vyzerá tak exkluzívne. A exkluzívne to vyzerá aj vďaka tejto radiacej páke Oreforce Sweden, ktorý majú znaku, ja neviem, či to je tetrov alebo nejaký taký trošku rozbitý holub, ale tá logika zostáva stále z toho roku 2015, štartuje sa otočením kocky, ale novinkou je vylepšený systém Bowers & Wilkins, ktorý hrá fakt, že znamenite. A tento displej má 11,2 palca uhlopriečku a funguje. Je androidový, funguje, ovláda sa ním vlastne všetko v aute. Je to veľmi jednoduché. Jediné, čo mi na ňom trošku chýba, je, že tento displej nedokáže bezdrôtovo zrkadliť mobilný telefón. Musíte mať zapojený kábel, ktorý je tu v lakťovej opierke, konektor, a až potom dokážete zrkadliť, ja neviem,
akékoľvek zariadenie. Neviem, prečo to tak je, ale v podstate Volvo spravilo to, že vy sa viete prihlásiť do vlastného účtu a tým pádom sa do vlastného Google účtu, hej. Máte tu Google asistenta, ktorý sa spúšťa. Hej Google. Dobre, to funguje. Funguje, netreba mu nič hovoriť. Dokážete sa prihlásiť do Google účtu, tuto, máte tam svoje vlastné návestia a dokážete sa prihlásiť aj do vlastného účtu Spotify. Aby toho nebolo málo, Volvo nechalo stále rozumný volant, ktorý má klasické tlačidlá. Ale tie klasické tlačidlá sú čierne lakované. Čo to znamená v praxi? Že na nich budú otlačky prstov. Čiže tá handrička je tu fakt, že nevyhnutnosť, ale je tu jedna vec, ktorá je super. Úplne super je, že Volvo nechalo štandardné ovládanie hlasitosti kolieskom, môžete si tu prepínať pesničky a môžete otvárať priečinok pred spolujazdcom takýmto krásnym gombíkom a hotovo. Čo mi tu príliš veľa logiky nedáva je, že prečo je na prístrojovej doske látkové čalunenie, keď celé čalunenie interiéru je buď niečo ako brúsená koža, kožené sú dokonca, aspoň možno, že z falošnej kože, ale sú aj tieto clonky. Toto sa tvári ako koža, toto sa tvári ako drevo a toto je... Čo toto je? Látka. Ako nevyzerá to zle, ale nevidím tu nič iné v tomto prevedení. Vidím tu maximálne hliník vo forme Bowersen Wilkins krytiek, ale nevidím tu látku. Môžeme vyraziť. Volvo XC90 má batériu, táto T8 samozrejme, má batériu umiestnenú tuto niekde v stredovom tuneli, čo znamená jediné, že batéria je jedna vec, tá je na 60 km, ale stále zostáva nádrž na 71 litrov a dostatočne veľký batožinový priestor. Teraz teda sme sa dostali ďaleko, lebo je tu križovatka a máme tu rýchly Superb, ktorý nie je až taký rýchly, ale má Black Packet. Presne ako toto je Dark. To je Superb Dark. Takže môžeme ísť. Reálne toto auto je slušne rýchle. A teraz tu počuť už hluk od otvorenej strechy, ktorú zatváram. Ešte zatvorím úplne. A ten hluk sa absolútne znížil teraz. Je to aj záležitosťou tohto faceliftu, ktorému sa podarilo pridať tlmiace hmoty na Ačkový a Bčkový stĺpik, čiže vnútri v kabíne je o niečo tichšie, ako bolo predtým. Je tu jedna zaujímavá vec. Toto auto funguje celkom slušne na základe nejakých autonómnych foriem jazdy, čo v preklade znamená, že si šťuknete tempomat a máte Pilot Assist, ktorý vám ako keby šoferuje sám, ktorý vám automaticky dáva rýchlosť takú, aby ste nenabúrali do toho pred vás, čiže má adaptívny tempomat. A čo je ešte dôležitejšie, je tu extrémne jednoduché vypnúť varovanie o rýchlostnom limite, ak vás bude náhodou štvať. Je to tlačidlom doľava. Jazda v tomto aute je komfortná až na pár takých detailov, ktoré sú daňou za ten trošku starší vzduchový podvozok. Čo tým myslím? Ak máte za sebou veľa priečných nerovností, tak auto tak trošku, jak Mercedesy z toho obdobia, nie že poskočí, ale troška tak počuť hluk od toho podvozku v tom momente. Lebo to prúženie pracuje a neviem, možno, že by som si ani vzduch do toho auta nedával. Je to fajn, super, dá sa zdvihnúť do reálnej svetlej výšky, pri nastupovaní sa vám to auto zníži, ale ten komfort musí byť aj s tými elektronicky nastaviteľnými klasickými tlmičmi. A teraz, keď idem 90, tak je všetko úplne že v kľude. Predpokladám, že teraz mám spotrebu tak okolo 7 litrov, po diaľnici je to 9 litrov, ak nepoužívate nabíjanie, ale za tento týždeň som prešiel zatiaľ 555 km a mám priemernú spotrebu 5,2, čiže bez tak stále väčšinou jazdím na tú elektrickú energiu. Čo je úplne super, lebo ten dojazd je 60 km a 60 km je to, čo väčšina potrebuje na celý deň. Čiže reálne, keď si to zrátate, že tá kWh stojí 0,25 pre, dajme tomu, hej, že tá nejaká, ak nemáte špeciálny program, tak vás stojí 0,25 aj s transportnými poplatkami a na tých 14 kWh, alebo 15 dajme tomu, máte za 3,75. Za 3,75 eur máte 60 km, čo je v takto veľkom aute úplne super. A potom máte stále ešte dojazd po tých 60 nejakých 800
v zásade tým, že máte spaľovací motor, ktorý je tu. Parádne je, že toto auto má head-up display, takže sa nemusím pozerať na tento displej pred sebou, aj keď aj ten je celkom slušne prepracovaný, je pekný, taký nenápadný, taký príjemný. Tento displej je tiež fajn. No, ťažko tomu autu niečo reálne vyčítať. Čakal by som, že bude mať elektrické ovládanie tých sedadiel vzadu, hlavne keď je to táto vrcholná výbava. Čakal by som, že bude ten podvozok trošičku tichší, ale stále to nie je problém. Ak máte problémy s hlukom, tak si nepriplácate za panoramatické okno, lebo to pridáva trošku, pokiaľ nemáte roletku za stretu a roletku nejdem zastierať, lebo tu mám odostretu kvôli tomu, aby tu bolo viac svetla, pretože už zapadá slnko. V tomto aute sa mi cestuje tak príjemne, že mám pocit, že mi ako keby spomaluje tep to auto a robí ma takým kľudnejším. Že kľudnejšie idem bez akýchkoľvek problémov, bez toho, aby som sa naštval na každého, kto ma idiotsky predbehne, bez toho, aby som nejako riešil, čo sa deje okolo s nejakými prehnanými emóciami. Je to auto, ktoré vám ako keby predĺžuje život. To je ako keď sadnete do niektorých Mercedesov, ako keď sadnete do Rolls-Royceu, tak to isté má aj toto Volvo. Že viete, že idete a že nebudete mať problém napríklad s dojazdom. Teraz to bolo cítiť, teraz to bolo počuť, teraz bol tých nerovností za sebou bolo nasekaných viac a ten podvozok ako keby trošku slabšie stíhal. Ale je to asi daňou za to, že to je ten podvozok ešte stále ten pôvodný, ktorý bol dobrý, je stále vynikajúci a dokáže si odôvodniť, že je v tomto aute, ale jak by som to povedal tak rozumne, konkurencia, ktorá stojí tak o štvrtinu alebo o polovicu viac, je možno trošku ďalej. Zase na druhú stranu, za 100 000 toto auto vyzerá ako vynikajúca hodnota. Otázka je, že či to máte kde nabíjať. Ak to nemáte kde nabíjať, tak v tom momente je vhodnejšie siahnuť po normálnom B6-kovom hybride, ktorý vám jednoducho dá normálny benzínový motor s rozumnou spotrebou a bez príplatku za tú baterku tuto v tom stredovom tuneli. V pohode si myslím, že to by mohlo väčšine stačiť. Ale ak to máte kde nabíjať, tak určite choďte do tohoto T8 hybridu, lebo má strašne dobrý výkon, má rozumnú spotrebu, jazdí sa s ním geniálne, v každom momente máte dostatok výkonu na to, aby ste predbehli auto, máte dostatok výkonu na to, aby ste unikli akejkoľvek situácii, ale nebudete to robiť, lebo tá situácia vám nevznikne, pretože pôjdete takým tým defenzívnym štýlom. O tom je toto auto. Toto auto nie je o naháňaní. Toto auto je o dostatočnom výkone pre prípad potreby. Nie je o tom, že ho stále musíte využívať. Ak ho potrebujete, máte ho. Ale inak budete jazdiť, no ja teraz idem 85 na 90. To sa mi málo kedy stáva. Idem úplne v kľude, dokonca si dokážem dať ventiláciu sedačiek, takto na dvojku, dokážem si spustiť masáž túto takým kolieskovým prepínačom, ktorý je ináč vynikajúci, vymakaný a dokážete s ním ovládať kompletne celú sedačku, dokonca aj priklápanie bočníc. Tie sedadlá sú najväčšou devízou asi Volva, ktorá teraz aktuálne existuje. Nie je to to, že je dobrý ten plug-in hybridný systém, nie je to ani to, že to má dobrú spotrebu. Je to jednoducho to, no nemá to automatickú filtráciu zvonka klimatizácie, lebo sme nabrali, ja neviem, asi žumpu niečiu kompletnú. Devízou tohoto auta sú tie sedadlá. Či už sú to tie predné, ktoré sú fakt, že vynikajúce, alebo sú tie zadné, ktoré majú jednoducho zabudované detský podsedák, alebo majú vyhrievanie tie bočné. A dokonca aj v tom treťom rade sa dá sedieť, ak si posuniete ten stredný dopredu. Toto auto je reálne 7-miestne auto, ale musíte vedieť, že dozadu sú tí, čo majú tak do 170 cm. Tí by tam mohli sedieť viac pohodlne ako ja. Teraz si dáme zrýchlenie. Nemám režim power, tak to chvíľku trvá, ale fakt to auto ide. Ťahá. A tu sme kde? A tu musím dať prednosť. Aj to brzdí. Že tá sila by bola o ničom, keby ju nedokážete skrotiť. Ale dokážete ju skrotiť tými brzdami
A keď som sa rozbiehal na šotolinovom podloží, tak sa mi dokonca podarilo trošku to auto rozhodiť bokom. Čiže podľa mňa je toto auto ideálnym každodenným vozidlom, ak dochádzate z bodu A do bodu B a chcete ísť čo najkomfortnejšie a bez akejkoľvek pridanej námahy, ktorá by vám mohla spôsobiť, že budete viac unavení pri príjazde. Takže tadiaľto prejdem a teraz tam zastavíme. Takže mne sa toto auto páči a dokáže také veci, ktoré, jasné, dokážu ich aj iné auta, ale toto auto ich robí s gráciou a s takou ležernosťou. Cena každého takéhoto auta je jednoducho 100 000. V tomto prípade je to 103 630 eur za auto v dokonalej kombinácii pre XC90. Mulberry Red a ten blond interiér je úplne že najlepšia možná voľba, aj ak máte deti. Proste dáte si to vyčistiť, dáte si na to naniesť nejakú keramickú ochranu aj na tie sedačky alebo čokoľvek, akúkoľvek dvojzložkovú a vydržia vám pekné, čisté relatívne dlho. Čo je problémom tohoto auta, je fakt, že je v triede, ktorá je preplnená dobrými autami a 7-miestnymi autami. Veď 7 miest môže mať stále Discovery, 7 miest môže mať ten Landkreiser a to sú všetko auta okolo 100 000. A ak by ste mali viac peňazí, tak 7 miest môže mať Q7, 7 miest môže mať X5, 7 miest môže mať dokonca aj GLčko, ak si ho našpecifikujete, alebo môžete ísť do X7 a GLS, pardon. Čiže toto auto si kúpite, ak chcete, aby vyžarovalo, že máte bezpečné auto a vtedy nikto nerieši, koľko stálo a mohlo stať o mnoho viac, ako si kdokoľvek myslí. Čiže pripútavajte sa, sledujte náš kanál, dajte odber, lajknite nám video, napíšte nám komentár a tie hejty bez tak vymažeme. Bonusový challenge ku celému tomuto testu, nech to nejako uzavrieme niečím úplne šialeným. Dáme si preteky, či sa skôr zavrie táto strecha, teda roletka na nej, alebo sa auto dostane v režime Power na 130. Takže 3, 4. Sme na diaľnici, takže to je v pohode. Ideme 80, 90, 100, 110, 120, 135. Takže na 135 je toto auto skôr, ako je zavretá roletka. A pre ďalšie rady nás kľudne sledujte, toto je veľmi dôležité zistenie, ktoré budete potrebovať vo svojom živote. Finito.